dvoch dlaní urob mi stenu, čo ma bráni, a dvoma dlaňami uchop ma v tápaní. Pre rieku divokú vytváraj zábrany. Do konca adventu pohnime s vecami, ja čakať budem tu a potom ohlás mi, že veci pohli sa a na list do dcery si predsa odpísal. Nemožné človeku, no Boh to dokáže, oči mám zatvoriť, veriť a dúfať, že zviazané rozviažeš. Že svetlo predsa je niekde za temnotou, že nemám zranenie